Pozdravujem vás. No a máme tu Matúša Tysona, povedz nám, prečo si tu dneska? Som prišiel ohľadom jeho 2, ktorý sa bude uskutočňovať dňa 29. Lebo nemôžem prísť, mám zápas Volohovec. Ste videli sračky neprajníci, ktorí mi píšete. Takže zúčastním sa vo trojke, bude tam dobrá ľudia a lepšie. A myslíš si, že budú zaujímavé sparingy? Jo, budú lepšie, áno. Že budú dobré. Teraz dvojke, ako si videl, máme tam Patrik Džuďa, ten Čopak, nie? Samo Koselník a William Bodor versus ten druhý. Takže tešíme sa na to. A vy sračky, mi nepíšte, zbytočne mi píšete, že mám s vama nastúpiť a už keď treba, bojíte se. Keď chcete poraziť moje meno, musíte veľa trénovať. Takže ako ste počuli Tysona? Neberem trubky. To chce, to ma nemá rád, ideme box bez rukavic a tam sa uvidí, kto je Tyson. No a Fuego 2 už skoro 29. sobotu. No a tam sa vidíme. Dúfam, že to bude super. Čaute.